V dnešnej časti sa pozrieme na základňové stanice mobilnej telefónnej a dátovej siete, stručne BTS. To je z angličtiny Base Transceiver Station. Transceiver v tomto zmysle znamená kombináciu slov transmitter a receiver, teda vysielač a prijímač súčasne. BTSky sú základnými elementami tvoriacimi pozemnú sieť pre fungovanie mobilnej komunikácie. V súčasnosti tvoria najsilnejšie zdroje elektrosmogu alebo odborne elektromagnetických rádiofrekvenčných polí. Dá sa povedať, že pre veľkú časť populácie ide o najintenzívnejšie zdroje rádiových polí vôbec, navyše s nepretržitou prevádzkou. Sieť týchto staníc tvorí základ pokrytia signálom pre mobilné telefóny a iné komunikačné zariadenia. Pokrytím chápeme zabezpečenie príjmu signálu vždy aspoň z jednej stanice, ideálne z viacerých. Tvar siete pripomína včelí plast a v každej jeho časti je umiestnená stanica, zjednodušene bunka, z angličtiny cell. Preto sa mobilná sieť častokrát označuje aj ako bunková alebo celulárna. Všetky bunky alebo BTSky dohromady tvoria systém, rozprestierajúci sa po celej krajine, ktorý sa navonok tvári ako ideálny a optimálne pracujúci pre konkrétneho používateľa. Podľa počtu prevádzkovateľov alebo operátorov mobilných sietí je potom takýchto systémov v prevádzke niekoľko. Hoci je možné, aby operátori svoje systémy zdieľali, nerobia to tak často, najmä z kapacitných dôvodov. V skutočnosti tak operátori dávajú prednosť budovaniu svojho vlastného systému, vlastnej siete. V praxi to funguje asi takto. Ste doma a váš mobilný telefón je pripojený na najbližšiu bunku BTSku, toho operátora, s ktorým máte zmluvu a ktorého služby využívate. Ako náhle opustíte váš domov, mobilný telefón neustále kontroluje kvalitu spojenia so sieťou. Pokiaľ dôjde k zhoršeniu podmienok príjmu z danej BTSky, alebo sa vyskytne v okolí vašej aktuálnej polohy BTSka so silnejším signálom, dôjde k prepnutiu príjimača v telefóne na novú BTSku. Telefón zároveň vyšle signál odhlásenia od pôvodnej a prihlásenia na novonájdenú BTSku. Tento proces sa počas cestovania neustále opakuje a mobilná sieť tak vlastne monitoruje váš pohyb. Navonok nič nespozorujete, avšak za predpokladu, že pokrytie je stále postačujúce a že nenarazíte na oblasť bez pokrytia. Základňová stanica sa prevažne skladá z počítačovej elektroniky, ktorá celú stanicu riadi. Digitálne spracúva údaje ako hlas a dáta a umožňuje ich prijímať a vysielať. Táto počítačová elektronika a transceiver a spolu so sieťovým a záložným napájacím zdrojom bývajú umiestnené v špeciálnom kontajneri, ktorý je káblami prepojený s anténnym systémom. Antény sú neoddeliteľnou súčasťou každej stanice a dnes je ich možné vidieť prakticky všade. Ešte aj keď ich nevidíte, môžete predpokladať, že tam niekde sú. Môžu byť skryté vo vežiach, pod strechami, ale aj tvarovo či farebne maskované, aby splynuli s okolím. V urbanizovaných lokalitách môžeme vidieť antény uchytené na výťahových kopkách bytoviek, prípadne na strechách alebo stenách domov. V oboch prípadoch sa jedná o tzv. Makrobunky. Antény BTSiek sú takmer výhradne sektorové. To znamená, že šíria signál len do určitého smeru, teda sektoru. Vo väčšine prípadov nájdeme pokope 3 sektorové antény. Každá pokrýva zhruba 120 stupňový horizontálny kruhový výsek. Spolu spravidla pokryjú celých 360 stupňov. Zadnú stenu anténnych panelov tvorí tzv. Reflektor, ktorý umožňuje, podobne ako pri svetelnom reflektore, sústrediť všetku vyžiarenú energiu do tohto smeru.
Táto metóda pomáha dosiahnuť výrazne vyšší vyžiarený výkon, než má samotná stanica. Stručne ju môžeme nazvať zisk. V prípade bežných makrobuniek 2G, 3G, 4G je zisk zhruba 50-násobkom celkového výkonu stanice. U aktívnych 5G masív MIMO antén je to až 300-násobok celkového výkonu stanice. MIMO je skratka pre Multiple Input a Multiple Output. Pri výkone BTS-ky niekoľko desiatok až stoviek W je tak efektívne vyžiarený výkon do daného smeru v desiatkách kW. Na základe toho, čo sme si o zisku povedali, sektorová anténa nemá v každom smere rovnakú účinnosť. Efektivita vyžiareného výkonu je daná tzv. Vyžarovacím diagramom. U väčšiny sektorových antén je najúčinnejší horizontálny vyžarovací uhol 120 stupňov, 60 doprava a doľava od stredu panelu antény. A vertikálny vyžarovací uhol 5 až 10 stupňov mierne dolu od horizontálnej roviny. Vertikálny vyžarovací uhol je možné kedykoľvek elektricky na diaľku nastaviť, spravidla v rozmedzi 2 stupne až 14 stupňov. Tieto parametre majú za následok, že lalok vyžarovaného elektromagnetického lúča má najvyššiu intenzitu pred čelom antény, ale za a pod je vyžarovanie značne potlačené. Z tejto charakteristiky je zrejmé, že ak sú antény vo výške 15 až 50 metrov nad terénom, na stožiari alebo na budove, najväčšia intenzita elektromagnetického poľa pri Zemi bude na mieste vzdialenom 50 až 300 metrov od päty antény. Samozrejme, s približovaním sa k anténnemu systému a stúpaním v osi hlavného laloku bude narastať intenzita elektromagnetického poľa a expozícia obyvateľov. Nachádzame sa v najsilnejšom laloku signálu, približne 30 metrov od základňovej stanice operátora, BTS-ky. Meriame špičkovú hustotu výkonu, power flux density, v jednotkách miliwatt na meter štvorcový. V tejto vzdialenosti sú úrovne už pomerne dosť vysoké. Hustota výkonu sa dá vyjadriť aj ako intenzita elektrického poľa v jednotkách volt na meter. Na základe vzdialenosti a nameraných úrovní vieme vypočítať špičkový vyžiarený výkon, čo je v tomto prípade 1,2 kW. Sme 150 metrov od základňovej stanice umiestnenej na streche obytného domu priamo vo vyžarovacom laloku. Meriame hustotu výkonu v miliwattoch na meter štvorcový na úrovni terénu. Podľa nameranej špičkovej hustoty výkonu vieme vypočítať výkon BTS-ky, čo vychádza v tomto prípade asi 12 kW. Pre porovnanie nachádzame sa na poslednom poschodí bežného bytového domu, oproti máme dve základňové stanice mobilnej siete. Sme takmer v hlavnom vyžarovacom laloku jednej z nich. Pozrieme sa na to, aké sú expozície vo vnútri bytu. Okno máme otvorené, sme asi 70 metrov od najbližšej základňovej stanice. Špičková hustota výkonu sa pohybuje okolo 40 až 50 mW na meter štvorcový. Tá istá situácia, ale meraz sme umiestnili von mimo budovu. Úrovne sú tu zhruba okolo 140 až 150 mW na meter štvorcový. Na základe týchto úrovní vieme odhadnúť približný výkon základňovej stanice, čo je asi 12 kW. Tu istú situáciu zopakujeme so zatvoreným okenným krídlom. Momentálne sú všetky okná zatvorené. Úrovne sú okolo 12 až 13 mW na meter štvorcový. Celková expozícia teda klesla asi len
2 až 3 krát oproti otvorenému oknu. Nachádzame sa v obci medzi domami približne 150 metrov od pety komína s anténnym systémom. Nestojíme v hlavnom laloku a meriame špičkovú hustotu výkonu v miliwatoch na meter štvorcový. Hodnoty sa pohybujú okolo 0,3 mW na meter štvorcový. Ďalšie porovnanie spravíme vo voľnej prírode, mimo civilizácie, uprostred lesa. I keby sa mohlo zdať, že široko ďaleko žiadne zdroje radiofrekvenčných polí nemáme, žiadne vysielače, napriek tomu je tu úroveň okolo 5 až 7 mikrovatov na meter štvorcový. Teraz sa nachádzame na minus prvom podlaží v pivničných priestoroch zhruba 2 metre pod zemou. Pozrime sa, aká expozícia rádiofrekvenčných polí je tu v pivničných priestoroch. Máme tu mobilný signál. Meráme špičkovú hustotu výkonu, ktorá momentálne dosahuje asi 0,05 mikrovatu na meter štvorcový, čo je asi 500 tisíc mW na meter štvorcový. Dosah signálu zo základňových staníc je vysoko premenlivý a záleží nielen od výkonu základňovej stanice a parametrov antén, ale aj od terénnych podmienok a použitej frekvencie. Vo veľkých mestách nájdeme stovky až tisíce makrobuniek. Ak ich dosah nestačí, najmä v budovách alebo v podzemných priestoroch, môžu byť doplnené o menšie stanice, tzv. Pikobunky. Pikobunky často nie je vôbec vidieť, môžu byť skryté v stropných podhľadoch alebo len nenápadné na stĺpoch. Nachádzame sa v podzemnej garáži nákupného centra. Meriame intenzitu elektromagnetického poľa 2 metre od pikobunky mobilnej siete. Vidíme, že úroveň sa pohybuje okolo 10 mW na meter štvorcový, z čoho vieme vypočítať výkon pikobunky, 500 mW približne vychádza. Masív MIMO antény pre najnovšiu generáciu sieti 5G sú trošku inej konštrukcie. Majú tvar menšej kocky. Obsahujú maticu antén s viacerými sektormi príjimačov a vysielačov. Dokážu vytvárať fázové polia kombináciou aktívnych sektorov a zacieliť lúč na aktívne zariadenie, tzv. Beamforming. Tomuto zariadeniu dokážu poskytnúť väčšinovú časť kapacity z siete v danom momente. Táto často vyzdvihovaná vymoženosť však v praxi nemá veľký význam, ak predpokladáme, že na tento typ siete môže byť v rovnakom čase pripojených desiatky až tisícky zariadení. Nachádzame sa v najsilnejšom laloku, približne 70 metrov od Massive MIMO antény operátora. Meriame špičkovú hustotu výkonu v jednotkách miliwatt na meter štvorcový. V tejto vzdialenosti sú úrovne veľmi vysoké. Na základe vzdialenosti a nameraných úrovní vieme vypočítať špičkový vyžiarený výkon, čo je v tomto prípade 40 kW. Pre porovnanie sme asi 150 metrov bočne od tohto anténneho systému. Úrovne sú stále pomerne vysoké. Možno sa pýtate, na čo nám je také množstvo staníc mobilnej siete s pomerne vysokým výkonom a pre rozhlasové a televízne vysielanie nám postačuje jeden vysielač niekde na kopci. Dôvody sú dva.
So vzrastajúcou frekvenciou sa signál rýchlejšie stráca. Mobilná sieť pracuje na frekvenčných pásmach, kde je strata pri šírení signálu o niekoľko radov väčšia než u pásma rozhlasového alebo televízneho vysielania. Kým rozhlas používa frekvencie asi od 100 kHz do 100 MHz a televízne vysielanie od 400 MHz do 700 MHz, mobilné siete často pracujú s frekvenciami niekoľko tisíc MHz. Druhý dôvod. Mobilná sieť pracuje s prenosnými zariadeniami, telefónmi, tabletmi a podobne, ktoré nemajú možnosť použiť rozmerné a extrémne kvalitné antény s vysokými ziskami, s osilnením. Na to, aby sme mohli prijímať signál dostatočne kvalitne, aj napríklad v podzemí, potrebovali by minimálne také externé antény, aké používajú bežné rozhlasové alebo televízne prijímače. Takéto antény majú vysoký zisk a sú pevne uchytené na vyvýšených konštrukciách domov a nasmerované na vysielač. K prijímaču v domácnosti vedie zosilnený signál cez samostatný domový rozvod. V kontexte výstavby základňových staníc mobilných sietí platí, že čím väčší dopyt po službe, čím väčšia hustota obyvateľov na jednotku plochy, ale aj čím novšia generácia sietí, tým viac základňových staníc je nutné postaviť, aby sieť spoľahlivo fungovala. Na počet základňových staníc má vplyv aj počet operátorov na trhu. S rastúcim počtom staníc a s rôznorodosťou ponúkaných služieb 2G, 3G, 4G, 5G sa zvyšuje aj celkový vyžiarený výkon a s ním rastie úroveň expozície celej populácie.